Oh fuck! Oh fuck! Máme problém, kámo. Kámo, vyplo mi volant. A nemám force feedback. Prečo sa toto stalo? Nie, prečo takáto smola? Bože môj, prečo sa to stalo? V poslednej zákrute sa mi vypol volant, znovu sa zapol a stratil som celý cit v riadení, proste force feedback absolútne mi zmizol. Je to súčasť motoršportu, berem to ako technický problém a to sa stane aj v skutočnosti. Tým pádom sme stratili strašne veľa pozícií a padli sme zo 4. miesta na 10. Všetci sme sa traja snažili a takýmto spôsobom sa aspoň relatívne dobrý výsledok totálne roztopil. Takže tak no.